šetriť, ale na vašich faktúrach sa to neprejavuje. Naučite nás to. Žiarovka alebo žiarivka nerovná sa. Auta budúcnosti. Takto sú elektromobily. A my vám povieme prečo. Dobrý deň. Vítajte pri správach. Dnes vás budem sprevádzať ja, Rudolf Stanko. Šetrenie. Ani vám sa nedarí. Náš reportér Adam Šanta vám poradí, ako šetriť efektívne. Dobrý deň, milí diváci. Teraz si ukážeme pár tipov na šetrenie energie v domácnosti. Začneme teda napríklad pri televízore. Ak na jeho vypínanie používate diaľkový ovládač, zahoďte ho, pretože ak vypínate diaľkovým ovládačom, televízor stále spotrebuje energiu. Preto ho vypneme sieťovým vypínačom. Takisto, najradšej sa zbavte týchto starých šrotiek zo socializmu, pretože spotrebujú až o 75% elektrickej energie viac ako moderné LED televízory. Takže preč s touto kraksňou a kúpte si nejakú novú. Pokračujeme v kuchyni, napríklad pri takej mikrovlnke. Ak sa ju už rozhodnete použiť, zohrievajte viac porcií súčasne. Pri výkone až 900 W môžete za 1 kWh zohriať až 33 porcií, čo je dosť. Teraz sa pozrieme bližšie na šetrenie s rúrou. Nemusíte ju predrievať, ak to nie je nejaké nevyhnutné, pretože takto ušetríte energiu. A takisto, nemusíte sa stále pozerať na svoj koláč, pretože každým otvorením dvierok miniete až 20% tepla, ktoré je v rúre. Dones vajíčka. Čo si chcel? Tak toto nikdy nerobte. Radšej si vedzte zoznam, čo máte v chladničke, aby ste nemuseli dvierka nechávať dlho otvorené. A ešte rada na záver. Ak používate doma klimatizáciu, neudržujte väčší teplotný rozdiel medzi vašou izbovou teplotou a vonkajšou teplotou viac než 5 až 7 stupňov. Vedeli ste, že žiarovka a žiarivka nie je to isté? Poďme sa pozrieť, aký je medzi nimi rozdiel a kde sa využívajú. Dámy a páni, tak teraz si to už konečne objasníme. Toto je žiarovka a toto je žiarivka. Žiarivka je v podstate úsporný typ žiarovky. Avšak za ten čas, čo použijete 30 žiaroviek, môžete použiť 4 žiarivky. Žiarivka je však neohľaduplná k životnému prostrediu, keďže sa v nej využíva vo veľkom množstve ortuť a iné ťažké kovy. Napríklad taká žiarovka spotrebuje 40 W elektrickej energie, žiarivka len 11 W elektrickej energie. Žiarovka a žiarivka v podstate nemajú od seba ďaleko, len žiarivka je o niečo drahšia. Taká žiarovka stojí okolo 50 centov, žiarivka okolo 5 eur. Tak, a našou poslednou témou sú elektromobily. Poďme sa o nich niečo dozvedieť. Dnes je už takmer jasné, že elektromobil je jediná alternatíva namiesto dnešných ropných aut, presnejšie benzínových alebo dízlových. Elektromobil je malé, tiché autíčko, ktoré neprodukuje žiadne primárne emisie. Prevádzka je plynulá, avšak toto auto má aj svoje nevýhody. Je nimi napríklad malá sieť čerpacích staníc po svete a veľmi vysoká predajná cena. Možno, že aj práve vy si myslíte, že batérie do elektromobilu sú veľmi drahé. Opak je však pravdou. Jeden z najnovších modelov stojí len, zdôrazňujem, len $3000. A
takisto, možno, že aj tí ľudia, čo sú za kamerou práve, si myslia, že elektromobily môžu dojsť len okolo 100 km. Najnovším modelom je však možné dosiahnuť až trojnásobok. A takisto, myslíte si, že nabíjať elektromobil je na dlho? Ani nie, taká pol hodinka by mu úplne mala stačiť, čo mení možno aj fakt do budúcnosti, že na čerpačkách budeme nielen tankovať 5 minút, ale sa tam zdržíme napríklad aj na obed, kým sa tam naše auto nabije. Vedci už vymysleli rôzne iné druhy pohonov aut, napríklad auto na vodík, na vzduch alebo na CNG plyn. V realite by sme ich v budúcnosti nemohli využiť, napríklad z dôvodu, že výroba paliva pre vodíkové auto by bola 4-krát drahšia než výroba elektriky pre dnešný alebo budúci elektromobil. Dnes sme vám ukázali veľa druhov šetrenia elektrickej energie. A kebyže takto začneme šetriť my, tvorcovia tohto videa, alebo celé Levice, celé Slovensko, celá Európa, alebo celý svet, koľko elektrickej energie by sme ušetrili? Každopádne ďakujeme za vašu sledovanosť a dúfame, že si naše rady vezmete k srdcu. Dovidenia. No a už aj my začíname šetriť.